Odsúdený na večný život v temnote, bez šance vidieť slnečné lúče, túlajú sa po nociach v tieňoch a striehnú na svoje nevinné obete. Upíri, nie je im čo závidieť, ani sa im nečudujeme, že sú potom nervózni a nebezpeční. Aj nás lákajú, aj nás ľakajú. To, čo s vami budú robiť v online automate Blood Revival od Apollo Games, je však na vás. Dostanete ihrisko a na vás je, ako sa s upírmi popasujete. Tento slot totiž ponúka poriadne krvavú kúpeľ. Novšie hry od Apollo Games veru nepatria do temnoty a tieňov. Kdeže? Vyzerajú k svetu a hanbiť sa za ne určite netreba. Blood Revival je nástupcom klasického hororového slotu Blood. Vizuálne nám nadväzuje a nejaké prevratné zmeny tu nie sú. Ale podľa nás ich ani nebolo treba. Už Blood vyzeral dobre a Blood Revival tak má dobrý základ. Grafika je hororová a ak vám krv nerobí dobre, potom asi tento slot ani nespustíte, bolo by dobre pustiť si niečo oddychovejšie. Napríklad automat Pinky Cat vám vnútornosti určite neprekrúti. Dobrý grafický podklad doplňujú aj kvalitne zvolené strašidelné zvuky. Veru, hrať tento hrací automat niekedy večer po tme, o samote v izbe, nemusí byť úplne najlepší nápad. A to je za nás asi najväčšia pochvala. Vampír vás vo výhernom automate Blood Revival bude mátať na 5 valcoch, 3 riadkoch a 20 výherných líniách. Tie sú síce fixné, no je ich až o 15 viac ako v predchodcovi, kde sme tento nedostatok kritizovali. Tu sme už spokojnejší. Kvitujeme aj to, že sa výhry vyplácajú pri niektorých symboloch už za 2 tieto symboly na výhernej línii. Ide o 2 typy symbolov, vampír a úbohá mladá dáma, zjavne jeho obeť. Pri tých vám bude stačiť dvojica, inak potrebujete mať na výhernej línii v kombinácii minimálne 3 symboly. Ale tak je to prakticky všade inde, takže žiadna negativita. Automaty od Apollo Games by mohli mať aj jednoduchšie ovládanie, respektíve menej ťažkopádne. Sice sa rokmi zlepšuje, ale stále nie je také svižné ako v konkurenčných hrách. Napríklad nastavenie hodnoty stávky sa robí cez tlačidlá plus a mínus, no trvá to celé ako si pridlho. Po nastavení požadovanej stávky máte na výber buď okamžite roztočiť valce ručne, alebo využiť autoštart. Autoštart spustíte aj z hlavnej obrazovky. Stačí na tlačidle podržať ľavé tlačidlo myši. Je však možné ho spustiť aj z herného menu. Nejaké detailnejšie nastavenia však možné nie sú. Jednoducho spustíte, točí sa, vypnete, slot stojí. Bonusových prvkov nie je extrémne veľa, ale oproti tomu chudobnému jednému, ktorý bol v minulej hre Blood, je to posun. Čakajú vás Wild symbol aj Scatter symbol. Wild bol v predchádzajúcom dieli expandujúci, tu už nie je. Funguje ako klasický žolík, teda nahrádza chýbajúce symboly na výhernej línii. Poteší vás, že každý Wild v rámci výhernej kombinácie vynásobí výhru krát 2, čiže maximálne môžete získať až 16 násobok výhry z jednej línie. A to poteší. Scatter symbolom je socha vampíra a keďže je to starý dobrý scatter, je úplne jedno, kde na ploche sa tieto symboly nachádzajú. Dôležité je to, aby boli minimálne 3. V takom prípade sa dostávate do free spinov a najbližších 10 otočiek máte gratis. Nejde však len o to, že na chvíľku hráte zadarmo. V špeciálnej hre vás čakajú aj ďalšie benefity. Napríklad pozdržaná výherná kombinácia. Po každom úspešnom freespine ostanú výherné symboly pozdržané na svojom mieste a roztočia sa len tie symboly, ktoré neboli súčasťou výhernej kombinácie. Získavate tak vlastne ešte respin zadarmo, nad rámec freespinov. Takto to ide až dokým prestanete vyhrávať. Nie je toho veľa, ale oproti minulému dielu bonusov znateľný posun. Blood Revival poteší milovníkov hororu, upírov alebo prvého dielu tohto online hracieho automatu. Má síce čo ponúknuť aj ostatným hráčom, pretože Wild symbol s násobiteľom a respiny počas freespinov sú dostatočné lákadlá. Ak sa však bojíte, radšej ho obíďte. Slot Blood Revival vás čaká napríklad v kasine Eurogold Game. Keď sa zotmie, prichádza jeho čas.